Došlo však k niečomu úplne inému, ako ukázal Merton a ďalší sociológovia. Princípy, na ktorých je byrokracia založená, sú silne dysfunkčné, brzdia účinnosť chodu organizácie. Kreuzer na druhej strane ukazuje, že tieto princípy nemajú ani dostatočne silný dehumanizačný potenciál, jak sa zbytočne obával Max Weber. Zamestnanci organizácií sa s nimi naučili celkom pohodlne žiť a obratne ich využívať pre dosahovanie svojich vlastných cieľov. Kreuzer analyzuje mechanizmus organizačných dysfunkcií, ako východiska používa všeobecného modelu Mertona, Selznickova a Goldnerova za byrokratickú, pritom považuje každú organizáciu, ktorá v určitých situáciách, kde niektoré zo zavedených pravidiel nevedie k žiadnym výsledkom, nesiahne k tomu, aby od pravidla upustila, ale lpí na ňom s ešte väčším dôrazom. Byrokratický systém je teda systémom, ktorý stratil schopnosť korigovať svoje vlastné fungovanie na základe informácií o svojich omyloch. No ako to hovoril ten vo vybraných kapitolách metodológie vedy o omylom. Čo je to omyl? Čo je to omyl? Kreuzer v tejto súvislosti analyzuje dve typické rysy formálnych organizácií, a teda neosobnosť pravidiel a centralizáciu rozhodovania, aby ukázal, že obidvoje vedú celkom nutne a logicky k nastúpeniu blúdneho kruhu byrokratických dysfunkcií. Blúdny kruh byrokracie. Formálne organizácie majú tendenciu